prvá prednáška, ktorá zaznie, túto prvú prednášku nám odprednáša pani Vierka Kolpaská. Bude hovoriť o intimite, o vedomej duševnej sexualite, o liečení a ochrane pred civilizačnými chorobami, všetkými tými hlavne ženskými chorobami, ale nemyslím, že len ženskými chorobami. A je to prednášateľka, ktorá spolupracovala s medzinárodne uznávaným, aj u nás vystupujúcim a veľmi obľúbeným psychoterapeutom doktorom Savčenkom. Toho tí, ktorí chodia pravidelnejšie, už zrejme dobre poznajú. Takže privítajme Vierku Kolpasku, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za milé privítanie. Nesmierne sa teším, že som opäť doma po 5 rokoch spolupráce s doktorom Savčenkom. Pochádzam z východu, možno niektorí ma poznáte, bývam tu veľmi blízko v slovenskom raji a preto aj moje centrum sa volá Raja, pretože pochádzam zo slovenského raja. A k sexualite som sa dostala vďaka tomu, že som viedla krásny 20-ročný manželský život so svojím partnerom. A keďže uplynulo určité obdobie a ja som v tom vzťahu nebola spokojná a keďže určite veľa z vás mi dáte za pravdu, že ak milujete svoje telo, tak ho aj počúvate, tak som pocítila v sebe určité impulzy, že v tom vzťahu nie som spokojná. Čo si myslíte, prečo som asi bola nespokojná? Kto je vo vzťahu spokojný z vás všetkých, ktorí ste tu? A kto žije vo vzťahu? Tak veľa vás nie je. A z tých všetkých spokojných ste len 2. A vy ste spokojná? Super, to ma teší. Ja som bola hlavne nespokojná pretože mi chýbal ako väčšina žien dotyk. Hej? Dnes, keď navštívite sexuálnych terapeutov alebo odborných terapeutov, psychologov, viac menej sa ľudia sťažujú na to, že majú málo pozornosti, že im chýba dotyk. V skutočnosti som pochopila, že ten dotyk chýbal aj mne samej, neláska k sebe samej. Aký krásny hávko. Čiže aj ten psík, pokiaľ by nedostal dotyk, pohľadenie, darmo by ste mu dala jedlo, on v skutočnosti by umrel. Každé dieťa, ktoré keď sa narodí a mama sa ho nebude dotýkať, ono v skutočnosti umrie. A keďže mi na sebe záležalo, tak som vyhľadala odborníkov, prvým z nich bol Voloďa, predtým ďalšie odborníci, manželské poradne a tak ďalej. A už počas práce s Voloďom ma odporúčal k Peťovi Totovi, takže ten proces mojej sexuality začal tiež s Peťom Totom. U nich v predajničke som si kúpila prvú knižku Partnery a multiple orgazmus od Mantak Čiových. Toto boli autori, ktorí ma sprevádzali 5 rokov a plus k ním ďalší terapeuti, ktorí u nich priamo študovali, profesor Masarovič. Takže to bola práca súčasne s psychoterapeutom Voloďom, potom terapeutmi sexuálnymi. Ďalším bola Gája Poupietová, ktorá vedie sex coaching v Prahe, profesionálni terapeuti tantry a taoizmu. Mala som tu česť, že veľmi som túžila nájsť odborníkov a nevedela som si vybrať, ktorého by som si vybrala. Tak pred 2 rokmi sa konala medzinárodná konferencia sexuality, kde som sa stretla z celého sveta, tam bolo zostúpaní približne 20 terapeutov, lektorov, učiteľov, šamanov, liečiteľov, čo sa týka sexuality. Som nesmierne vďačná za to poznanie, pretože dnes ma navštevuje veľmi veľa mladých ľudí, zrelých ľudí, ktorí hľadajú možnosti, ako potešovať svoje telo. Je jedno, či máte partnera, alebo žijete sami. Môžem povedať, ako masér a terapeut, pohlavné orgány je náš sval, ktorý je tak náš, jak trapezový sval, alebo stehenný sval. A pokiaľ sa tomu svalu nevenujeme, tak prakticky ochabne. Hej? Väčšina žien, ktoré sú v zrelom veku, určite vedia, čo sa stane. A takisto aj muži nesmierne trpia tým, že keď prejdú určitým procesom vývoja, že ten pohlavný orgán neslúži tak, ako keď mali 18. Hej. Problém v tom, a nepochopenie medzi mužom a ženou je v tom, že tá sexuálna energia u ženy od 35 narastá a u muža práve že klesá. Hej. Ako nájsť ten súlad, pretože som svojho manžela nesmierne milovala a nevedela som pochopiť, jak je možné, že tá láska, ktorú sme k sebe pociťovali, keď som mala 18 a som sa do ňoho zamilovala,
a narodili sa nám krásni dvaja synovia, odrazu vyprchala. Ako je to možné, že keď niekoho milujete, odrazu cítite pri ňom bolesť? Ako je možné, že milujete svoje deti a odrazu prídu do dospelosti a vy máte problém komunikačný? Všetky tieto emócie, čo sa týka vzťahov, čo sa týka problémov, sa ukladajú hlavne v pánvovej oblasti, jak u ženy, tak u muža. Všetky traumaty, pôrodné, cisárske rezy, všetko sa to ukladá v svale. Od toho sú napríklad sexuálni terapeuti, kde prostredníctvom dotyku vedia uvoľňovať tento sval. Pomáhajú ženám a rovnako chlapom, ktorí majú v tejto oblasti telesné obrnenie. Telesné obrnenie vzniká aj na základe toho, že proste v tej komunikácii s partnerstve hlavne muži majú problém, keď ženy ich s niekým porovnávajú. Na zdravie, pravda je. Keď ich s niekým porovnávajú, alebo proste keď majú túžbu sa milovať a tie partnerky neadekvátne reagujú na tú sexualitu. Väčšina žien má problém, že nepozná svoje telo. Keď im ukazujem, ako vyzerajú ich pohlavné orgány, tak sú tiež veľmi z toho prekvapení z tej anatomickej časti. Priznám sa, ja som bola, keď som prišla ku Gáje Poupietovej a vysvetľovala mi, koľko centimetrov má náš ženský klitoris. Viete to? Neviem, ale čas vidno a čas nevidno, takže... 7? 15 centimetrov. Tieto pohlavné orgány sú veľmi citlivé, pretože na mojich prednáškach a seminároch ľudia vidia, že ja som dosť hráva, nosím so sebou hračky, ktoré som odpozorovala od iných terapeutov, konkrétne od amerických a od Gáji Poupietovej. Čiže toto je naša mušlička. Na tomto klitorise, čo si myslíte, koľko nervových zakončení je? Veľa? Skúste trafnúť číslo. Netuším. 1000. Čo si myslíte, koľko nervových zakončení má ženský klitoris? 8 000. U mužov 6 000. Preto tieto pohlavné orgány sú nesmierne silné, inervované. A čo je najväčší problém v dnešnej spoločnosti, je to stres, rýchlosť. Aby to všetko rýchlo bolo, ten orgazmus veľmi rýchlo nastane a viac menej žena má s tým problém. Pretože ženy túžia sa milovať dlho, u chlapov tá energia rýchle vypáli, a keď vypáli, rýchle zhasne. Pamätáte si ten kameňák v televízii, že si ako včela, bodneš a zdechneš. Nechcela som tým uraziť alebo dotknúť sa mužov, samozrejme nie. A kvôli tomu som to študovala, pretože mužov najviac zaujíma, keď navštevujú moje semináre, ako si predložiť tento akt, ako si ho spestriť, ako si ho skrášliť, takisto ženy, pretože že nám veľmi záleží na tom, aby tým mužom v ich prítomnosti bolo fajn. Gejše boli v minulosti veľmi uznávané ženy, nielen preto, že sa vedeli milovať, ale boli profesionálky, vedeli pracovať s aromaterapiou, ktorá pomáha uvoľniť to telo, vedeli pracovať s gestami, s mimikami, s pohľadom, vedeli sa obliecť, vedeli chodiť, boli veľmi zrelé v práci s telom, ako sa pohybovať v prítomnosti muža, ako pracovať s tými genitáliami. Vyučovali ich to niekoľko rokov. Keď som študovala gejše, biele tigrice, to boli učiteľky sexuality, boli to veľmi osvietené majsterky. Ja som sa vďaka transformácii prostredníctvom sexuality dostala pred 3 rokmi vďaka môjmu skvelému partnerovi, ktorý sa zaujímal o sexualitu. Táto transformácia je nesmierne krásna. Nemusíte ani cestovať do Indie, pretože to môžete zažiť aj na Slovensku, na manželskej posteli. Čo som tým ešte chcela povedať, že sexualita je veľmi liečivá. Ľudia, ktorí sa zaoberajú sexualitou, sú nesmierne láskyplné bytosti, pretože tam musíte v prvom rade poznať svoje telo, milovať svoje telo. Ženy majú najväčší problém prijať svoje telo, akceptovať svoje telo. Tantra mi ukázala v skutočnosti, ako ľúbiť svoje telo napriek tomu, že médiá nám podsúvajú 90, 60, 90. A ja ich mám stehno, koleno, lítko. Pani sa smeje, vidím, že mám u nej sympatie. A vy máte takéto rozmery. Super. V skutočnosti láska
sebe samej, to sú nekompromisnosti a skutky a činy, ako hovorí Voloďa Savčenko, k tomu, aby ste vedeli pracovať s tou sexualitou inak než technicky, ako sa nám dosť často ukazuje v médiách. Dneska, ja sa pamätám, keď ja som mala 18 rokov a začala sa môj sexuálny život, tak vtedy ani knižky poriadne neboli. Dneska máte kvantum literatúry, obrovské množstvo na internete. Chlapi dokonca súťažia, že koľko báb mali, hej. Chlapci, ktorí sexuálne zrejú v 12 rokoch, dneska, keď si na internete kliknú, tak jedným odklikom vidia všetko, hej. V skutočnosti vidia tam len technickú sexualitu. Aký je rozdiel medzi technickou a duševnou sexualitou? Je to to, čo som hovorila o tých gejšách. Takisto to boli ženy, ale boli aj nefritoví dráci, to boli učitelia sexuality, ktorí prostredníctvom sexuálnej sily so ženami dosahovali daru osvietenia. No, to sa môžete dočítať aj v knihe o zelených drákoch. Pár kníh som tu donesla, aby ste mali možnosť ich aj vidieť. Ale knihy nestačia, pretože inteligencia síce znamená, že vy si informáciu prečítate, ale v skutočnosti múdrosť spočíva v čom? Viete mi povedať? Samozrejme prax. Takže biele tigrice som vám nedonesla. Donesla som vám tantrickú lásku od Sarity. S touto učiteľkou som sa osobne stretla v Prahe. Je to osvietená majsterka Oša. Veľmi krásne tu opísala jej vzťah s partnerom a učenie od Oša. Multiorgazmická žena, je to vynikajúca literatúra pre ženy, trošku náročná. Je potrebné predtým mať nejaké už to vzdelanie o svojom tele a poznanie. Ale táto kniha mi veľmi otvorila rozmer, čo sa týka emócií a práce s telom. Prostredníctvom vedomého dotyku, ako sa zbaviť bolesti, utrpenia, žialu, nešťastia, smútku, ktoré sa ukladá v našich orgánoch. Treba z pečení sa ukladá hnev. V srdci sa ukladá nepokoj. V obličkách sú nielen vzťahy, ale naše baterky, ale rovnako bolesť nepochopenia, z neprijatia, neakceptácii, to je jedno, či už našej, alebo partnerskej, alebo zo strany lekára pri operáciách. Multiorgazmický muž, na to, aby som poznala mužov, ich sexuálnu psychológiu, ich prácu s telom, ich predĺžený orgazmus. Takže nielen táto odborná literatúra, ale aj špeciálni majstri, ktorí ma naučili prácu s telom, kde sa nachádzajú reflexné plochy tela. A nielen reflexné plochy tela, ale aj ako pozná to mužské telo inak po odbornej stránke. Rovnako ako masér vám môžem ukázať, rovnako ako máme reflexné plochy na tvári, neviem, či ste to už videli ženy, určite na internete, v časopisoch, máme reflexné plochy chodidla, tak to vyzerajú, určite ste videli aj väčšie obrázky, hej, napríklad veľký palec je priradený k hlave, kotníky a táto časť, tuto dole, je priradená k pohlavným orgánom, preto napríklad tehotné ženy sa tam nesmú masírovať. Všetky plochy, ktoré máme prehlbené, tam sú veľmi silné energetické centrá, ktoré priamo súvisia s tým, ako transformovať a pomáhať si tou sexuálnou silou revitalizovať všetky naše vnútorné orgány. A rovnako reflexné plochy máme na pohlavných orgánoch, jak ženských, tak mužských. A prečo mužský penis je veľmi citlivý? Je to hlavne preto, že v tejto časti sa nachádza epifýza, hypofýza, prostata. Prostata u muža jeho vekom, pokiaľ s ňou nepracuje vedome znamená, že vníma, že je v jeho tele, vie o tom, že je, a narastá, bujne, pokiaľ žena nevie mu pomôcť, alebo nevie si sám pomôcť, akými cvikmi alebo masážou sa dopracuje k tomu, aby tá jeho prostata bola funkčná. Čo sa týka toho pohlavného orgánu mužského, po bočných stranách žalúdia sa nachádzajú plúca, srdce v strede. Ďalej je to slezina, žalúdok, slinivka, pečeň, tenké črevo, následne hrubé, ladviny, močový mechúr. A semeníky to sú paláci hormonálneho systému, rovnako u ženy. Hej. U ženy už vstup do pošvy
sú to ladviny, to znamená jej energetická štruktúra. Ďalej je to pečeň, kde sa ukladá, jak som hovorila, ten hnev a nepokoj. Slezina, slinivka a srdiečko sa nachádza v maternici, nenadarmo sa tam rodia deti. Hej. Takže tá sexualita je veľmi obšírna. To, čo som si v minulosti myslela, že stačí sa poboskať v predohre, pohľadiť a ideme na vec, tak je to už kvázi minulosť. Dnes tá sexualita po tej duševnej stránke je to vedomý dotyk. Vedomý to znamená, že vy viete, kde sú tie plusové centra u muža. Magnetizmus vám niečo hovorí. Magnetizmus to znamená, máme plusové a minusové body. To znamená u ženy je to srdečné centrum. Žena vníma sexualitu v prvom rade cez túto časť, hej. Preto tie bosky, pohľadenia, objatia, dotyky v tejto úrovni časti tela sú pre ňu zvlášť príjemné. U muža, keby ste sa tu hladili alebo dotýkali, jeho to bude znervozňovať, unavovať a proste strata nejakého času. Hej. A plusové centrum u muža sú to samozrejme semeníky, spodná časť. Muži sú nesmierne citlivé bytosti, rovnako ako ženy. A na základe toho, ako vy budete vedome rásť, a na akej úrovni budete mentálne, duševne, fyzicky, na základe toho takých partnerov budete priťahovať, lebo partneri sú vaše zrkadlo, aká ste vy sama, takého partnera budete mať. A že takíto partneri sú, tak ja môžem len potvrdiť, že tým, že ja som neprijala to, že mi hovorili si tučná, máš 6 prsia a proste kto by ťa chcel a časté výčitky učiteľky v škole, že proste rozmer v nejakej tabulke, v hierarchii, ja nesplňam, nie som dostatočne dobrá, ani na Spartakiádu nepôjdeš, lebo nemáš určité priemery, tak som veľmi šťastná, že som to neprijala a neustále so sebou cvičím a pracujem, trénujem, aj vyučujem taoistickú jogu, tantrickú jogu, spontánne, bezprostredné tance v prírode, rovnako s mužmi. Práca s prírodou je obrovská sila a náboj na to, aby ste pracovali so živou energiou. Zvlášť mužom to stále prizvukujem, pretože my počas dňa sme v uzavretých priestoroch. Väčšina z nás pracuje či v kancelárii, alebo v nejakých budovách. Tam energia prúdi len veľmi pomaly. To znamená, ja 80% času tvorím v prírode. Aj vyučujem v prírode. Nehrám sa síce na učiteľku, pretože veľakrát žiaci a absolventi sú žena, ktorá u mňa teraz strávila 8-dňový pobyt, ktorá sa rozhodla stráviť si dovolenku májovú, tak veľa som sa ja od nej naučila. Nesmierne veľa som sa naučila od chlapov, ktorí mi dávali spätnú väzbu, ako tú sexualitu vnímajú. Čiže som si to porovnávala aj s odbornou literatúrou spolu s tým, čo mi hovorili muži. Môžem vám povedať, 90% ľudí má strach zo sexuality. Ozaj, ľudia dosahujú vek už 60-55 rokov a neskôr prídu k tomu poznaniu, že majú strach. Viete, čo je opakom lásky? Čo si vymyslíte? Nenávisť. Čo si vymyslíte, čo je opakom lásky? Strach. Správne. Nenávisť. Keď cítite v sebe, že máte nenávisť, to znamená, ešte ste stále vy v tom objati toho muža. Neviete ho z mentálnej zložky vypustiť. Čo ľudia majú najväčší problém vo vzťahu je, nevedia komunikovať verbálne. To, že dobrý deň, nech sa páči, čím vám môžem pomôcť, to je technická komunikácia. Kreatívna komunikácia je, že ste bezprostrední hrávi, že vy môžete použiť aj iné výrazy slova. Rozprávate z duše. A tým, že vy viete vyjadriť svoje pocity, emócie, city, tí partneri sa na to aj naladia. Lebo rovnako, keď prišli do mojej prítomnosti, jasne, keď prišiel prvýkrát ku mne muž, ktorý ma nikdy nevidel, tak tiež sa hral, že proste je všetko v poriadku a odrazu, keď som prišla k nemu bližšie, tak sa mu triasli nohy. Keď som sa ho spýtala, či má strach, povedal, že áno. A keď sa on pýtal, či ja mám, tak som sa tiež priznala áno. Tak čo budeme s tým strachom robiť? Takže tak si len sadníme vedľa seba a rozprávajme sa o bežnom živote. Alebo poďme na prechádzku. Takže strach väčšinou ľudia majú a ak by ste strach nemali, v skutočnosti by ste boli mŕtvi. Každý má strach. Len je dôležité vedieť, ako s tým strachom pracovať.
A každý túži byť v stave lásky. Kto z vás netúži? Je máj mesiac lásky. A veľmi veľa sa o ňom vždy spievalo, rozprávalo. Boli nádherné filmy, dnes to už nemôžeme povedať. Televízor nemám z toho dôvodu, že 5 rokov už v tej telke nie je nič, iba zlosť, nepokoj, hnev, krvi prelievanie, vraždenie, nič krásne. Za posledné 5 rokov 80% som v prírode a s ľuďmi, ktorí milujú prírodu. Som s ľuďmi, ktorí sa radi objímajú, dotýkajú. Objatie, či už matka s dieťaťom, so synom, hej, či už je to s priateľkou, je to absolútne elixír, na základe ktorého neexistuje iná náhradná látka, ktorá by dodávala telu takúto kvalitu. Neexistuje. A pri sexualite prebieha všetko. Čo si myslíte, čo všetko prebieha pri sexualite? Tak uvoľnenie aj... Je tam v prvom rade dotyk. Je rozdiel vedomý a nevedomý dotyk. Väčšina žien sa často sťažuje, že to, čo muži zbierajú informácie mediálne, pornografický priemysel, nám neponúka vedomý dotyk. Ja som sa vedomého dotyku učila, reklama, vedomému dotyku učila v maserskej škole, v tantrickej škole, z videomateriálov učiteľov, ale rovnako aj s partnermi, pretože aj oni sa mi povedali, Vieri, tuto mám rád. Takisto aj ja som povedala, kde ma to vzrušuje, kde mi to robí dobre, čo pri tom cítim. Veľakrát ženy pri milovaní pláču, smejú sa, to znamená uvoľňujú sa tie emócie. Sexualita je najsilnejší elixír na liečenie. V minulosti v Číne bol lekár honorovaný na základe toho, koľko zdravých ľudí bolo v jeho krajine. Každá žena, ktorá prežíva orgazmus, ona je úplne iná. Ona má živé, nádherné oči. Pozrite sa na pani mníšky, sú bledé a majú smutné oči. Oni o Bohu v skutočnosti rozprávajú, ale oni božstvo nemôžu prežiť. Ja som božstvo prežila na základe krásnych mužov, ktorí sa správali ako bohovia, aj ku mne ako k bohyni. Pretože ja som vedela, čo znamená žena a čo znamená muž na území Matky Zeme. Úcta k Matky Zemi, rovnako úcta k mužovi, je pokračovanie lásky ku mne samej. To znamená, keďže ja som vedela, čo ja ľúbim, čo ma potešuje, čo je radosť, ja predsa nebudem ubližovať tým, ktorí sú okolo mňa. Či už slovom, dotykom, objatím, pohľadením, citou, emóciou. Sexuálne orgány sú naše základné orgány, z ktorých zišiel život. To znamená, my sme sa z nich narodili. A vedomý dotyk, ktorý ukazujem jednak masáže, či už ste sami alebo s partnerom, ako sa starať o tieto pohlavné orgány, znamená aj to, že výsledok na gynekológii, neurológii a iných oddeleniach. Pretože sú to stredové naše orgány, oni automaticky vysielajú informácie do nôh, do rúk, do vnútorných orgánov. Ako náhle žena vie sa dotýkať svojich orgánov, takisto sa vie dotýkať aj svojho partnera a tým pádom uzdravuje nielen svoje telo, ale aj toho partnera. Čo ešte na záver, že pripravujem tu v blízkosti na východnom Slovensku, ak bude o to záujem, kurz, bývam tu len 100 kilometrov od Košíc a tieto kurzy robím v prírode, čiže najbližší kurz plánujem v júni a bude to v Krásnej Hôrke. V parku sa cvičí a podľa toho, aká účasť bude, tak ak bude ich nás viac, tak budeme v tom Betliari a ak nás bude menej, tak budeme v Dobšinej. Často ma navštevujú ľudia aj individuálne, pretože väčšinou majú strach komunikovať o sexualite. A prečo som sa k tomu dostala? Pretože mi záležalo na tom, aby aj tie muži po tej sexuálnej stránke po 42 rokoch nepadali dole, ale práve naopak boli aspoň na úrovni takej, že aj oni sú spokojní. Tá duševná sexualita dáva obrovský rozmer mužom, ako si udržať telesné tekutiny, pretože tie telesné tekutiny žena rovnako stráca ako muž. To znamená, nielen pitným režimom si ich dodávame, ale aj emóciami a citmi jeden k druhému. U mužov je to, tie tantrické, taoistické techniky spôsobujú to, že oni nemajú ten proces stárnutia, nepadajú dole.
To znamená, jednak nepriberajú, majú zdravšiu pleť, pokožku, to znamená, že to telo úplne inak revitalizuje v prítomnosti ženy. Oni takisto potrebujú aj tú ženskú energiu a rovnako aj žena. Takže ďakujem vám za pozornosť. Zajtra, tuším o 3:30, budem aj ukazovať techniky tantrickej lásky. Budem tam ukazovať rituál, podľa toho, aká veľká miestnosť bude, aká bude účasť. Kto bude mať záujem sa pýtať v oblasti sexuality, vzdelávania, života, osobného rastu, tak kľudne na www.raja.eu, alebo budem tuto ešte nejakú polhodinku, kľudne sa ma môžete pýtať. Strach je opakom lásky, to znamená, že ak máte záujem o lásku k sebe samým alebo blížnym, tak v prvom rade by ste sa mali starať sami o seba, až tak potom bude aj vaše okolie zdravé. Takže prajem vám krásny zvyšok dňa a veľa lásky, nielen v maji, ale po celý váš život.